Takže ahoj, predám sa vám ospravedlňujem, že svietím baterku, lebo máme blbé svetlo. Toto video je opis bábiky Catherine Damask Remaster v krabici. Druhý popis bude ako vybalela, len to nebude tento deň a ani v tomto videu. No, je nová, mohli ste uvidieť v mojom staršom videu, čo som ukazovala, len som ich nepopisovala. Toto bude teraz popis. Video nebude veľmi dlhé, lebo sa ponáhľam. Tak, tu je kreslená Catherine. Je meno. Ešte obrázok. Tu je Monster High. Tu je logo školy Monster High. A tu je ešte obrázok s rakvičkou. A tam je moho. Tu sú malé lepky Monster High a tu sú také hviezdy. Tak to vyzerá ešte z boku. Teraz zozadu. Tu je celá Catherine kreslená. Je meno, je Monster High. Niečo tu má napísané, keď chcete prečítať to. Tak. A teraz bude malý opis bábiky a čo mala k sebe. Tak. Má bielu pleť, znamienko, fialový rúž, aj nos, fialové očné tiene, fialové vlasy, náušnica nemala vôbec, tak šatku ešte modrú. A aby ste sa nepomýlili niektorí, toto nie je ako taká mikinka, ale je to len takáto. Tu má ešte náramok fialový a na druhej ruke má čierny. A toto celé ako šaty nemá, len má ako tričko a sukňu dlhšiu. Neviem, nie je to vidno. Tu má ešte na chvoste má šličku čiernu a na nej ešte taká malá lepka Monster High. Takéto má topánky. Tento malý peračník a túto kabelku. Zmestí sa do nej dosť vecí. Tak a mala ešte tento denník. Tu je čierny stán a pod tým je ešte dole taký čierny hrebeň. Dúfam, že sa vám video páčilo. Keď chcete, dajte like, koment a odber. Ahoj.